Rozdiely medzi nami. Jerry. Keďže sme všetci tak veľmi rozdielni, nezdá sa mi, že máme šancu raz sa konečne shodnúť na tom, ako by sme mali žiť. Abraham. S tým súhlasíme a bolo by to tu poriadne nudné, keby sa to dalo. Jerry. Keďže sme každý iný a chceme rôzne veci, ako môžeme kráčať životom bez bolesti, ktorá vzniká, keď musíme znášať alebo tolerovať vzájomné rozdiely? Abraham. Bolesť alebo negatívne pocity nevznikajú preto, lebo sa neshodnete s inou osobou. Vždy sa jedná o neshodu medzi vašim ja a ja. Ak prestanete venovať pozornosť tomu, čo sa vám nepáči a nasmerujete ju na niečo, čo sa vám páči, bolesť zmizne. A ak sa vydržíte dlhšie sústrediť na niečo, čo chcete, nielenže prestanete cítiť bolesť, ale začnete cítiť pozitívne emócie, ako napríklad záujem, nadšenie alebo šťastie. Jerry. No, keďže sme všetci určitým spôsobom prepojení, ako sa môžeme naučiť dovoliť, aby sa v životoch druhých diali nepríjemné veci? Abraham. Akékoľvek pochopenie pochádza z porovnávania rôznych zážitkov. Pod porovnávaním máme na mysli zvažovanie všetkého, čo momentálne vidíme, s poznaním, ktoré vyžaruje zo zdroja. Zo širšieho uhla pohľadu viete, že venovať pozornosť nežiadúcim veciam znamená posilňovať ich. Preto zdroj vo vašom vnútri odvracia pozornosť od všetkého, čo nechcete. Keď vy tak, ako sa vnímate vo svojom fyzickom tele, venujete pozornosť niečomu nežiaducemu, spôsobujete rozkol vo vibračnom vzťahu medzi vaším ja a váš negatívny pocit je ukazovateľom takéhoto nesúladu či nedostatku súladu. A ak vám chýba takýto súlad, nemôžete nejako pomôcť človeku, o ktorého sa obávate alebo na ktorého sa hneváte. Keď sa tak nad tým zamyslíte, nie je možné ovládať podmienky života iných ľudí, preto ani nemáte inú možnosť. Teda, ak chcete byť šťastní, ako prestať venovať pozornosť ich nepríjemnej situácii. Jerry. Ale nebudú sa druhí cítiť opustení, ak si prestaneme všímať ich bolesť? Nemáme azda povinnosť pomáhať tým, ktorí sú v núdzi? Abraham. To nám umožňuje pochopiť jeden zásadný mylný predpoklad, ktorý vládne vo vašej spoločnosti. Mylný predpoklad číslo 3. Ak budem dostatočne silno vzdorovať nežiaducim veciam, zmiznú. Žijete vo vesmíre, ktorý je postavený na zákone príťažlivosti. To znamená, že tu všetko prebieha ako včleňovanie, nie vyčleňovanie. Inými slovami, v tomto vesmíre jednoducho neexistuje nejaké nie. Keď sa pozriete na niečo, čo chcete a poviete tomu áno, zahrniete to do svojich vibrácií, čo znamená, že si to začnete potenciálne priťahovať, čiže sa to k vám začne blížiť. No, keď na niečo zakričíte nie, tiež to zahrniete do svojich vibrácií, takže to začnete potenciálne priťahovať, čiže sa to k vám začne blížiť. Nemôžete nejako pomôcť nikomu, komu venujete negatívnu pozornosť. Keď u niekoho vidíte niečo, čo vo vás vyvolá negatívny pocit, tento negatívny pocit ukazuje, že len posilňujete niečo nežiaduce. Pri prvých príznakoch negatívneho stavu máte iba nepríjemný pocit. No ak sa na niečo nežiaduce sústreďujete dlhšie, tieto nežiaduce veci sa začnú objavovať vo vašom vlastnom živote, a to čoraz výraznejšie. V každom jednom okamihu si niečo aktívne priťahujete. Znamená to, že zákon príťažlivosti reaguje na vaše aktívne vibrácie a vy sa tak stávate niečím viac, než ste boli doteraz. A vaše pocity vám ukazujú, či sa stávate viac pozitívnou, povznášajúcou bytosťou z vášho zdroja, alebo viac opakom toho. Nemôžete však ostať nehybní. Pokiaľ ste v bielom stave,
stále rastiete. Vždy, keď viete, čo nechcete, viete tiež jasnejšie, čo chcete. Takže, ak si v určitej chvíli uvedomíte, že niekto iný sa nachádza v nežiaducej situácii, automaticky z vás do vašej vibračnej reality vyšľahne predstava o zlepšení danej situácie. Vašou úlohou, vašou pomocou danej osobe, ako aj pomocou sebe samému, je ostať sústredený na vašu predstavu lepšej situácie, ktorá vznikla na základe toho, čo ste videli alebo zažili. A keď sa to začnete učiť robiť, nielenže budete druhým čoraz hodnotnejšie pomáhať, ale pochopíte, že vaše vzťahy s inými ľuďmi nesmierne prospievajú vášmu rastu.